ľudia, moje meno je Randy a dneska tu máme, máme tu intro videa. Ľudia, máme tu intro videa a dneska je nový update v Brookhavenu a my sa na ňo dneska pozrieme. Otestujeme si nové auta, čo tu pridali, ale nejaké nové veci by tu mali byť, takže zatím tak ideme sa pripraviť a môžeme ísť zatím asi na to. No ľudia, ak ste počuli, dneska tu máme nový update v Brookhavenu, áno, dobre počujete, v Brookhavenu a áno, sme tu v Brookhavenu vo meste, áno, nie sme tam na vesnici, sme v meste, pretože dneska budeme len v meste, pretože ja keď sa resetnem, tak ako keď sa lívnem, tak uvidíte, ale pozrieme sa tu, či to dačo nepridala. Dobre, nič nepridali, takže ja sa idem resetnúť a vám ukážem rovno aj, čo tu nové pridali. Takže idem na to. OK, takže ľudia, áno, máme tu 3 nové auta. Potom máme, sú tu nejaké závodné a je to od od tých Game Passov. A je tu Electric Convertible Áno, a potom tu máme Private Server Terms Error new in a private server can now see the name set be the server over. Dobre, neznášam anglický jazyk, takže prepáčte ma, ale ja toto nemôžem, že neznášam anglický jazyk. Ale že dačo na private serveru, keď si to preložím v mojej hlave, takže tu majú dačo na kreslenie. My čo vlastníme private servery. Takže máme tu vraj dačo na kreslenie, to by ma fakt zajímalo ako. OK, najprv sa ideme vrhnúť na tie auta a potom možno keď to zistíme, tak dám vám vedieť. Takže idem požiadať tie auta zatím. Takže ľudia, toto sú nové auto, jak vy vidíte, tak to vyzerá nové auto. Toto dve sú trošku divné. Toto vôbec netuším, čo to je za auto. Milujem autíčka, áno, mali sa hrám s autíčkami od 2 rokov, sa hrám s autíčkami alebo od 3. A ja sa nevyznám to Brookhaven out, to je trošku divné ľudia, to nevadí, ale lebo Amerika je iná jak Slovensko, ale áno, na Slovensku sa blíži Amerika, lebo už som dneska videl v obchode Challengera, ktorý riadne proste išiel okolo obchodu. Áno, reálny. Takže už sa to blíži Amerikou, takže neviem, či nebude náhodou Slovensko-Amerika ľudia, no. Takže toto sú tie nové autička, no. Vyzerá toto jak Ferrari. Alebo jak nejaké Porsche, nejaké staršie, viete. Alebo dačo také. A toto vyzerá aj na nejakého Cupra. A toto je obyčajná trojkolka, no. Čo sa dalo čakať? Však tu som aj videl v Amerike, keď som bol minulé. Pred rokom. Tak túto som videl v Amerike. No, červenú takú. Takže tak no. Ideme otestovať auta a uvidíme, ktoré bude najlepšie, takže ja idem pripraviť auto, takže začím. Takže ľudia, už mám pripravené to Ferrari, alebo neviem, čo to je za auto, takže môžeme aj vyraziť, takže dal som si to úplne na max. Wow, to nejde zapáčať, ľudia, ľudia, to nešlo, au. Však sa nejde šoferovať. Ľudia. Hej, netoč sa. Hej, kamo, však sa netoč. Viete čo, ja si tu dám trošku horší posilovač. Aby sa to toľko nešmykalo, lebo jak vidíte ľudia, dosť sa to auto šmyka. Ja keby som mal
gumy zo slízu. Docela rýchle auto, ale nedal by som to až 10 z 10, ale dal by som tomu aspoň tak 7, 6, 6,5 z 10, takže 6,5 z 10 získal toto auto. A ja idem po ďalšie auto. Takže stretneme sa zasa na druhej strane. No ľudia, jak vidíte, tak som už pripravil, ale je to úplne to isté, úplne tam isto je turbo, kde bolo aj na predložším aute, takže tak no. Takže môžeme vyrazdiť. Dal som to zase na plný tuning, takže ideme. Áno, už len držím W, lebo to inak šmyká tie auta. A to nemajú dobré brzdy, hej. Ľudia, jak toto tu môžete takto ovládať? Povedzte mi. Ľudia, povedzte mi. Kto vie toto auto ovládať, však to je brutálne, keby to nemalo brzdy. Hej. Auto tebe dáva málo. Tebe. Ne. To trojkolka bude lepšia. Ty dostal tak 4,5. Ty si ma sklamalo. Vyzeralo si dosť dobre ako kabriolet, ale tá, no... Očakal som lepšie so kabrioletom, takže asi nič, no. 4,5 z 10. Takže uvidíme sa na druhej strane s tou trojkolkou, lebo... no... Ale budem viac používať asi toto auto najviac na natáčanie takže videí, takže... no, na natáčanie videí aspoň tak 9, 7. 7,5 na natáčanie videí. Takže uvidíme sa na druhom konci so trojkolkou. Takže ľudia, áno, už som so trojkolkou a je to isté auto. Má tu tiež toto turbo. Vidím, že tie auta sa veľmi nezmenili. Takže toto je prvá trojkolka, čo tu je. A môžeme aj vyraziť s tým autom. Tak toto je dosť dobré auto. Wow. Trošku blbo sa to šoferuje, ale dá sa to nejak... Má to lepšie brzdy, rýchlejšie to zabrzdí, to vidno. Ale aj rýchlejšie auto to je ľudia, takže asi tak no. Nemá si na spawn, ľudia no. A áno, my som nezabudol hodnocenie tohto auta. Dávam tomu 8 z 10. Je to dosť dobré auto, skôr je trojkolka. Pretože má to najlepšie brzdy asi zo všetkých aut, čo sme tu dneska mali. Takže bol to taký testing aut. A teraz by som sa rád pozrel, čo je presne toto na private serveru. Takže idem to vyluštiť. A vy zatím tu počkajte, takže asi zatiaľ tu počkajte. No ľudia, áno, to čo som ja vyluštil, nebolo to vôbec správne. Ale preložím vám to úplne všetko, čo som vyluštil na internetu z toho. Takže pozorne počúvajte a ja vám toto idem zapnúť, ale zatím počkajte. Tak. Počkajte, what the fuck? BioRacer, balík vozidiel. Počkajte. Toto mi dajak nesedí. Aktualizácie. 3 nové vozidlá. BioRacer, balík vozidiel. Elektrický kabriolet, japonský drift. Témy súkromného servera. Každý na súkromnom serveri teraz vidí tému nastavenú vlastníkom servera. Takže to bolo všetko. Takže ľudia, nebolo to nejaké maľovanie, ale že vlastník, neviem vôbec čo to znamená, vôbec sa do toho nevyznám. Ja som si len kúpil private server pre videa na YouTube, takže fakt absolútne ako kto tomu chápe, tak môže mi to vysvetliť do komentára, lebo ja to fakt ako ľudia nechápem, takže pomôžte mi ľudia, píšte do toho komentára, fakt až ho rozbite,
No. A možno natočím ešte video z toho updateu, že čo to znamenalo, keď mi radšej napíšete do komentára. Takže možno bude ešte nejaké videjko z tohto videjka, ako z tohto updateu, že, o tom, čo ste mi písali do komentárov, takže asi tak, no. Takže tak. Takže ľudia, keď sa vám toto videjko páčilo, tak dajte like, odber a nezabudnite dať zvonček, aby vám neuniklo žiadne nové videjko, už mi prepína hlave, prepáčte. Takže keď sa vám toto videjko páčilo, áno, dajte like, odber a blablabla. Prepáčte, neviem čo je za mnou teraz. Takže no, zatím asi čau, uvidíme sa u nového videjka.